Stanov príbeh možno nie je ojedinelým. Týra ho nie len manželka, ale aj vlastná dcéra. No to som zvedavá, čo zase mieniš tuto povedať, ako blbosť. Anča, drž šubu aspoň tu na súde, dobre? Už chodíš doktorom, na tie odbery, alebo si v šenku, dojdeš opity. A čo mám byť doma s vami a počúvať tieto drízdy? Súdna sieň, dnes o 17.30 na Wow.